od Erika Jendriška sme sa dozvedeli, že teda vy začínate prípravu s mužstvom. Bavili ste sa už aj o nejakej konkrétnej zmluve s vedením, alebo je to naozaj zatiaľ teraz iba dočasné, aká je tá situácia a ako to vy celé vnímate? Tak podľa mojich informácií to, čo ste povedali, je fakt, že zatiaľ to som dostal poverenie, že to budem viesť ako hlavný tréner a o budúcnosti bude jasno v priebehu možno 2-3 týždňov, čiže neviem sa teraz k tomu nejak vyjadriť. Možno tak pocitovala, aké to je celé pre trénera, že teda povedia mu, že začína viesť prípravu s tým, že v podstate ani vy sám asi ešte neviete, čo bude ďalej. Tak ja som si na túto situáciu celkom zvykol, ale samozrejme rád by som mal jasno už aj ja, aby som sa vedel aj zariadiť čo ako ďalej, takže v tejto chvíli viac k tomu neviem čo povedať. A za akými cieľmi pôjdete do tej prípravy aj z tej takej osobnej stránky? V podstate asi aj vy nejakým spôsobom v úvodzovkách budete bojovať o tú pozíciu hlavného trénera aj v kotidiannej časti? Tak ja vždycky si dávam nejaké ciele, aby som sa ďalej zlepšoval a tým pádom, aby som pomohol aj chalanom napredovať. Čiže toto sú také najbližšie ciele do prípravy. V každý tréning sa snažiť tých chalanov posunúť a tým pádom aj seba plus realizačný tím. Z vášho pohľadu, aký ten najväčší problém je v mužstve alebo je v klube, pretože tá sezóna začala celkom nádejne, potom nejakým spôsobom to upadlo, Trenčín je tam, kde je, takže kde vidíte vy najväčšie problémy? Tak ja si myslím, že by sme sa mali zastabilizovať hlavne našu výkonnosť. Proste nie je možné, aby sme začali tak dobre, aj že zápasy, ktoré sme vyhrali, že sme boli dominantní, že sme mali hru pod kontrolou, ale potom príde na nás nejaký útlm a ťažko sme sa z toho dostávali, čiže zastabilizovať tú výkonnosť, aby sme boli takí konzistentní v týchto veciach, v tých zápasoch, aby sme proste tie zápasy, ktoré máme dobre rozohrané, aj dohrali do úspešného konca a naopak, v ktorých aj prehrávame, ale máme na to, aby sme to otočili, tak tieto veci musíme začať zvládať, aby sme boli takí, že vyrovnaní v oboch fázach, aj v ofenzíve, aj v defenzíve. Ja na trénera som sa ešte opýtal, čo sa týka hráčskeho kádra momentálne, koľko tých hráčov máte v dispozícii na prvom tréningu a odchody, príchody, prípadne na skúšku plána? Tak momentálne máme v kádri pre dnešný tréning 19 hráčov plus brankárov. Máme tam nejaké zdravotné problémy, ale verím, že do týždňa sa to dá všetko do poriadku. A ohľadom príchodom zatiaľ nemám žiadne informácie ani odchodov. Chcem sa opýtať nejaké systémové zmeny, prípadne v tréningovom procese alebo v niečom? Tak to sú veci jasne nastavené a ja verím, že pokiaľ sa budú dodržiavať a že sa to bude robiť tak, ako sa to má robiť, že sa dokážeme posúvať stále, lebo ja stále verím tomu, že toto mužstvo má potenciál. Aj ten herný systém vyzerá, že niekedy vieme byť naivní, ale nie je to tak. Proste my keď sa toho budeme držať a budeme to dodržiavať a budeme robiť to, čo máme robiť, že každý bude poznať svoje úlohy na tých hráčskych postoch, že dokážeme napredovať aj v tomto systéme.